Bojím sa posnúť video, pretože čo si o mne ľudia pomyslia a čo o mne povedia? Absolútne nič. Ľuďom na tebe nezáleží a jedine komu záleží si ty a možno, že tvoje blízke okolie a možno, že na začiatok taký dobrý typ všetkých poblokuj, ktorí sú tvoji kamaráti, priatelia, kolegovia, blízki, rodina, ktorí vlastne sú sledovateľmi tvojho profilu. Je to ten istý spotlight efekt z Cornelu a preceňujeme to, ako veľmi nás ľudia sledujú a súdia. A pridávam ešte jeden efekt a to je ilúzia prehľadnosti. To znamená, že my si myslíme, že ostatní vidia našu nervozitu oveľa viac, než v skutočnosti vidia. Tak si sú spomenúť takých 5 trapných vecí, ktoré urobili cudzí ľudia za včera, ktoré si spomenieš, alebo za posledný mesiac. Takže veľa vecí, aj keď vidíme nejaké trápnosti, tak ich proste časom pozabudneme a neprikladajme takú dôležitosť, lebo každý je zahľadený do seba a každý aj tak bude riešiť seba. A tí, ktorí možno, že aj nejakým spôsobom budú posudzovať, a tak jedine to vydrží do obeda a už ďalej ich prevalcujú ďalší ľudia, ktorých oni budú považovať za trápnych. A pamätáš si, čo povedal Forrest Gump vo filme? Že pre hlupaka každý hlúpak a pre trápneho každý trápoš. Takže sa tým nezaoberaj. Tvoja úloha je pripraviť obsahy, natrénovať sa a potom pripravovať obsahy, trénovať minimálne 66 krát. Nie 21, ako sa hovorí, aby bol nový návyk. A potom pomaly publikovať. Iba robením sa v tomto dokážeš zlepšiť. No, stávaj so mnou tu na profile.